Príjemný dobrý deň, vážení poslucháči. Dovolte mi, aby som vás privítala pri ďalšej časti pravidelnej online série prednášok a diskusí s názvom Právne piatky online, ktoré pre vás Právnická fakulta Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici pripravuje pravidelne mimo klasickej výučby. Dnešnými hostiami sú odborníci zo spoločnosti Ernst & Young, ktorí vám porozprávajú na tému 7 daňových hriechov. Vážení poslucháči, dovolte mi, aby som vás upozornila, že z každého stretnutia sa vyhotovuje zvukový záznam, ktorý je následne zverejnený na YouTube kanáli Právnickej fakulty a taktiež v podcastových aplikáciách. Taktiež vás upozorňujem, aby ste si stlmili svoje mikrofóny, aby to odborníkov nerušilo pri ich prednáške. V závere diskusia bude pre vás pripravená, takže môžete klásť pre nich otázky, využiť mikrofón alebo chat. To je všetko z mojej strany. Ja vám pekne ďakujem za pozornosť a odovzdávam slovo dnešným hosťom. Takže nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slovo. Tiež želáme príjemné piatkové dopoludnie. A pripravili sme si pre vás prednášku na daňovú tému. Veríme, že bude pre vás zaujímavá. Ide o príklady z praxe, čo v daňovej oblasti nerobiť. Týmto by som aj uviedol kolektív, ktorý tu sedí. Dáša Horkava, Cyril Chovanec, Peťo Fajler. Všetci sme daňoví poradcovia, pracujúci v EY. A práve tým, že sa stretávame každodenne s rôznymi situáciami, ktoré v tej daňovej oblasti môžu vzniknúť, tak veríme, že túto prednášku budeme schopní osviežiť aj praktickými skúsenosťami. Takže prešiel by som rovno k prednáške 7 daňových hriechov. Poprosím nás zdieľať prezentáciu. A začali by sme tým, čo je ešte v daňovej oblasti dovolené a čo v daňovej oblasti už je ten samotný hriech. Čiže môžeme ísť rovno na slide 4. Máme tu v podstate rôzne situácie, ktoré v živote daňovníka môžu vzniknúť. Začal by som od konca. Daňové plánovanie, daňová optimalizácia. To je šedá zóna, kde ľudia vždy bojujú s tým, čo je ešte dovolené, čo daňovník môže spraviť na to, aby si zoptimalizoval svoje daňové zaťaženie a čo už dovolené nie je. Bližšie sa tomu potom budeme venovať na ďalších slajdoch. Tá horšia situácia je situácia B. To sú daňové delikty. Daňové delikty, ale teraz v zmysle správneho práva, to znamená porušenie daňového poriadku, porušenie špecifických daňových zákonov. A tieto môžu byť kombinované s tou najhoršou formou, a to sú daňové trestné činy. Daši, vedela by si nás tým previesť? Dobre, ďakujem za slovo. Takže, keďže predpokladám, že väčšina publika je buď teda poslucháčov právnickej fakulty, alebo nejakých už možno, že koncipientov, advokátov, tak sme tu urobili iba takýto veľmi krátky výcud z trestného zákona, ktorý by vám všetkým mal byť asi povedomí minimálne, ak nie veľmi dobre známy. Takže daňové trestné činy, ako sme hovorili, to najhoršie, čo sa nám môže stať, ak niečo chceme spraviť na daniach a nespravíme to dobre. Takže daňový trestný čin vždy musí byť pokrytý vlastne konaním fyzickej osoby, ktorá získa prospech pre seba alebo iného. Vznikne škoda, ktorá ale musí mať určitý threshold, určitú hranicu, je tam 266 eur najmenej. A samozrejme, vždy tieto dve zložky musia byť pokryté zavinením. To znamená, že chcel som získať ten prospech pre seba iného, alebo minimálne som o ňom vedel, že ho získam. A v minimálnej hodnote 266 eur som ho získal. A potom samozrejme, osobitná časť trestného zákona nám hovorí o konkrétnych štyroch daňových trestných činoch. Ak naplníme skutkovú podstatu niektorého z nich, tak sa klasifikujeme na to, aby nám niekto zaklopal na dvere. Hej, super. Ako podľa mňa tá naša definícia daňových trestných činov je dosť bezduba. Reálne v praxi vo väčšine prípadov daňovníci dokážu uplatniť účinnú lútosť. Historicky boli extrémne prípady, keď sa účinná lútosť uplatnila 20 krát po sebe a napriek tomu, že bola naplnená skutková podstata trestného činu, tak účinnou lútosťou sa tí daňovníci dokázali vyhnúť trestnoprávnym dôsledkom. A toto je nesystémový prvok v našom daňovom, v našej legislatíve. Robili sme si prieskum v okolitých krajinách. Skutočne historicky sme v tom boli unikát.
Trošku sa účinná loto v posledných rokoch zúžila, to znamená, že opakovanie ju uplatňovať 20 krát už nie je možné, ale stále tento prvok akoby priťahuje daňových podvodníkov a dáva im možnosť dopúšťať sa konania, ktoré nie je zákonné a vyviaznuť bez nejakých následkov. Možno ja by som iba doplnil, že keby sme to nadpojili na nejakú medzinárodnú teóriu, tak v angličtine sa stretávame s pojmami tax evasion a tax avoidance. Daňové trestné činy majú väčšinou charakter tax evasion, či už je to skrátenie dane, neodvedenie dane a podobne. Zatiaľ, čo tax avoidance, tam sa dostávame troška do iného priestoru. U nás sa teda používa ten termín buď daňové plánovanie alebo agresívna daňová optimalizácia. Čiže možno iba taká krátka súka, aby sme si zjednotili terminológiu. Čo je tiež špecifikom Slovenska, je, že dokážeme testovať neskutočne ďaleko do minulosti, pokiaľ sa pozeráme na to, či došlo v daňovej oblasti k nejakému porušeniu zákona. Práve pri tých správnych deliktoch máme tú dobu, počas ktorej sa daňový úrad dokáže pozrieť na daňové povinnosti daňovníka, extrémne dlhú. Je to až 10 rokov od roka, v ktorom bolo podané daňové priznanie, čiže teoreticky 11 rokov. A do toho nám ešte prišla Lex Korona, ktorá predĺžila túto lehotu o ďalších 7 mesiacov. A ako som vravil, že účinná lutosť je nesystémová v našom poriadku, tak toto extrémne dlhé obdobie na zánik práva vyrúbiť daň je tiež nesystémové, pretože v praxi sa stretávame s tým, že pokiaľ nám začne daňová kontrola v nejakom 7-8 roku, tak skutočne v tej firme už neexistujú ľudia, ktorí by dokázali poskytnúť dostatočné vysvetlenie k určitým veciam. Napríklad, ako sa poskytovali služby, čo sa reálne poskytovalo, prečo náklady daňovo uznateľný. A vytvára to extrémne problémy. Opäť, ako okolité krajiny fungujú úplne iným spôsobom. Aj väčšinou je to okolo 3 až 5 rokov v okolitých krajinách. A na Slovensku možno v aplikačnej praxi, s čím sa my stretávame, je problémom aj to, že nie je úplne jasné, kedy sú tie predĺžené lehoty, hej, lebo teda zákonná lehota je 5 rokov, potom prípadne 7 až 10. A nie sú tie deviace čiary nastavené až tak jednoznačne. A daňovníci a aj teda daňoví poradcovia asi častokrát musia lámať hlavu nad tým, ako by sa to malo vykladať, kedy som v tej základnej 5-ročnej lehote, kedy mám tú predĺženú lehotu 10 rokov. Presne tak, akože táto oblasť je absolútne nepreskúmaná a je to paradox, pretože s týmto princípom žijeme od roku 2009, keď bol prijatý nový daňový poriadok, čiže je to už nejaký ten rôčik. A skutočne tam ten rôzny výklad finančnej správy a daňovníkov spôsobuje obrovské aplikačné problémy. A dokonca ani samotné súdy v tom nemajú úplne jasno. A posledný rozsudok najvyššieho súdu sa priklonil skôr k tomu výkladu, ktorý uplatňujú daňovníci. Čiže tých 10 rokov sa skutočne uplatní len pri veciach, ktoré sa týkajú medzinárodných zmluv. Avšak tá finančná správa skutočne v súčasnosti má ten výklad, že stačí, keď jedna vec v daňovom priznaní sa týka medzinárodnej zmluvy a dá sa kontrolovať aj všetko ostatné. Ešte som zabudol povedať, ak by ste mali akékoľvek otázky počas prednášky, skľudom sa pýtajte, napíšte nám, preto máme zapnutý počítač. Prípadne, ak chcete, tak sa spýtajte po skončení prednášky, samozrejme. A máme tu náš najobľúbenejší hriech. Toto je slovenský národný šport. Falošné vratky DPH. A ja úplne nie som DPHčkový človek, takže by som nechal Dáške slovo. Možno, keď sa kolegovia teda ponúkajú, okay. Že je to asi, ako to Peťo nazval, národný šport, ale možno pár rokov dozadu. Hej, v zásade tieto karuzelové podvody a vratky sú založené na tom, že sa nejak umelo predĺžuje ten reťazec a na niektorom štádiu reťazca nie je odvedená DPH. A teda neviem možno, ako do detailov riešia účastníci tejto prednášky alebo poslucháči DPH, ale DPH má teda základný mechanizmus, že vždy je DPH na vstupe a na výstupe. A
na vstupe je niečo, nejaká forma pohľadávky voči štátu, DPH na výstupe je záväzok voči štátu. Čiže keď sa na, si jeden daňovník uplatní tú DPH na vstupe, tak pýta si vlastne peniaze od štátu a keď to na druhej strane nie je tá DPHčka odvedená, tak proste dochádza tam k nejakej diskrepancii a narušuje sa tá nejaká neutralita. No. Jasne, takže zjednodušene povedané, ako náhle si ako tým nejakú službu alebo tak dokážem vypýtať od daňového úradu, od štátu vstupnú DPH. Ako náhle nejaký tovar dodávam, uplatňujem výstupnú DPH, tú DPH vyberiem od zákazníka a odvediem ju na daňový úrad. A keď zlyhá ten prvok výstupnej DPH, tak štát je v pozícii, že nám platí a my mu neplatíme tú výstupnú DPH. A to je vlastne podstata všetkých slovenských karuzelových podvodov. Úplne najjednoduchšia situácia je, keď sa tieto transakcie konajú, uskutočňujú na území Slovenskej republiky. Boli tu reťazce 50-60 spoločností, kde v tom reťazci zrazu začali miznúť spoločnosti a boli nekontaktné. A tí daňovníci, ktorí si vypýtali vstupnú DPH, tak už v podstate nikdy neodviedli tú výstupnú DPH. Predstavovalo to obrovský problém. Trošku sa to zlepšilo s kontrolnými výkazmi. Skutočne ten obrovský gap, ktorý sme mali vo výbere DPH, sa začal znižovať, ale stále je to cez miliardu, takže žiadna sláva. Ale tie podvody sa stali sofistikovanejšími a už sa do toho samozrejme zapájajú aj cezhraničné prvky, kde je to ešte zložitejšie, pokiaľ medzi sebou majú cezhranične komunikovať finančné správy. Čiže tam, ako tu Peťo nazval, odborne sa to nazýva VAT gap, teda nejaká strata výberu DPH, keďže je možné nejakými makroekonomickými prepočtami zistiť, že koľko by mal byť ten teoretický výber DPH a keď sa v tom systéme ten výber niekde stráca, tak asi je niekde problém. Hlavne keď máme severské štáty a podobne, kde sa to ozaj blíži až tým 100%, ale ten výber DPH reálny voči teoretickému, zatiaľ čo u nás je to rádovo 10%, ako samozrejme už sa to postupom času znižilo s tým kontrolnými výkazmi. Teraz zase sú tu nejaké nové zamýšľané opatrenia, ako nejaká elektronická fakturácia, ktorá by šla cez servery finančnej správy. Potom sú tu zase registračné pokladne, fiškálne pamäti a tieto veci. Čiže štát stále sa snaží voči tomu bojovať a tá DPHčka je asi aj na vrchole agendy dlhodobo, aj daňových kontrolórov, ale stále sa nám bohužiaľ nepodarilo dostať na úroveň výberu, ktorá je bežná v tých vyspelých krajinách. Ja to vidím ako kultúrny problém reálne, že skutočne my tu žijeme v určitej kultúre historicky, kde v podstate kto nekradne, okráda svoju rodinu a takto by to určite nemalo fungovať. Lebo z preventívneho hľadiska my tie preventívne opatrenia máme veľmi dobré. Ale potom samotné vymáhanie u nás neskutočným spôsobom nefunguje. Dokonca pre tých samotných daňových kontrolách, pokiaľ aj dôjde k dorobeniu dane, tak ten výber tejto dorobenej dane je minimálny v rámci DPH. Aj asi to súvisí aj s tým, čo sa odhalilo pri tých nedávnych raziach. Samozrejme je tam prezumpcia neviny a tak ďalej, ale môže to naznačovať, že na finančnej správe sa úplne tie analytické nástroje získané dáta nevyužívali tak, ako sa mali a nebolo to smerované na výber, ale možno na nejaké obohatenie tých ľudí, ktorí to mali na starosti. Tak. A to sú falošné straty. Prejdeme zo situácie DPH na situáciu daň z príjmov právnických osôb. A či sú naozaj tie straty falošné? Hej, a o čo vlastne ide? Ide o to, že na Slovensku máme extrémne reštriktívny spôsob uplatňovania daňových strát. To znamená, keď spoločnosť v jednom období vykáže daňové straty, tak tieto straty dokáže uplatniť len vo veľmi limitovanom čase. V minulosti do tohto roku to boli 4 roky a každý rok 25%. Po novom
nové straty majú pravidlo, že do 5 rokov ich musíme umoriť. V iných krajinách tie pravidlá sú oveľa uvoľnenejšie, v niektorých dokonca nie je žiadna limitácia na uplatňovanie daňových strát. A respektíve sú aj krajiny, kde si môže daňovník uplatniť daňovú stratu spätne do predchádzajúcich období a de facto si vypýta daňový preplatok. Hej, čo tiež naposledy možno v Čechách sa to debatovalo a u nás bohužiaľ až tak ďaleko nie. Čiže samotná slovenská legislatíva je extrémne reštriktívna, nie je tam úplne logický dôvod, ale samozrejme to neospravedlňuje daňovníkov v prípade, ak tie daňové straty chcú uplatniť, ale vo svojej spoločnosti nemajú dostatočnú kapacitu ziskov, znajiteľných ziskov, voči ktorými si tie daňové straty dokázali umoriť. A klasická situácia vychádza aj z judikátu, preto to voláme kameňolom, je situácia spoločnosti, ktoré v určitej životnej fáze, a v tomto prípade to bola uzávierka kameňolomu, generujú obrovské straty. A tie straty nemajú ako umoriť, utilizovať, pretože už nikdy nebudú vykonávať znamiteľnú činnosť. A aby si vyriešili túto situáciu, tak si v rámci skupiny našli ďalšiu spoločnosť, ktorá zase dlhodobo vykazovala vysoké zisky, ktoré boli zdaniteľné. To by bolo v poriadku do tohto okamihu, pretože medzi spoločnosťami sa nedajú započítavať straty a zisky. Avšak táto skupina prišla k tomu, že poďme zlučiť tieto dve spoločnosti, poďme zlučiť stratovú a ziskovú spoločnosť a výsledkom bude, že tie straty nám zrazu zmiznú, pretože ich dokážem utilizovať voči tomu zdaniteľnému príjmu, ktorý generujem do budúcnosti. Hej, možno asi ešte pri tých stratách zase nemožno všetci sú úplne familiárni s tým, ako funguje ten mechanizmus. Jedna vec je účtovný hospodársky výsledok, hej, ktorý človek vidí v registri účtovných záverok alebo napríklad na Finstate si to vie rýchlo pozrieť, ale daň z príjmov sa neplatí teda z výsledku hospodárenia, ale je tam teda ten zákon o daní z príjmov, ktorým na základe uplatnenia jeho ustanovení sa transformuje ten účtovný výsledok hospodárenia na základ dane. Troška ten koncept tých daňových strát je možno nešťastný v tom, že hej, ako zdaňovať by sa mal iba reálny zisk, hej, po nejakom dlhodobejšom období. A keď sa dávajú tieto prekážky, hej, že tie obmedzenia tej doby, kedy si ja viem rozpočítať tie daňové straty a odpočítať si v ďalšom období, tak to vlastne znamená, že nezdaňujem ten reálny neto zisk za to dlhšie obdobie, ale zdaňujem viac, ako som reálne zarobil. Hej, čo je troška problematické. A potom rôzni daňovníci niekedy hľadajú možno nejaké okúlky a podobné štruktúry, ako ich tie straty využiť a ako zabrániť tomu, aby prepadli. Čo je asi veľký problém. Možno by som ešte pridala, že vlastne aj toto môže byť príklad toho, že sa vlastne neskúma na Slovensku, že z akej aktivity boli generované tie straty. Že ja môžem mať proste tú spoločnosť akciou, ktorá je pod tým holdingom, vykonáva nejaké manažerské činnosti, nejakú koordináciu, administratívu, ale vlastne vie zutilizovať tú stratu, ktorú v podstate vygeneroval pri svojom zatvorení kameňolom, ktorý má úplne inú ekonomickú aktivitu, úplne inú činnosť. Hej. Ako celkovo slovenská legislatíva v tomto nie je úplne šťastne nastavená, nakoľko aj na to, aby finančná správa dokázala takúto štruktúru úspešne napadnúť, tak musí preukázať, že jediným účelom bolo dosiahnutie daňovej výhody, lebo takto je to nastavené v zákone o dani z príjmov. Samozrejme, ako keby tam bol aspekt zneužitia práva, tak sa dá spraviť nadstavba, ísť do daňového poriadku, uplatniť tento princíp, avšak je to extrémne komplikované. Áno, to je tá nesystematickosť našej legislatívy. Máme paragraf 3 odsek 6 daňového poriadku, takzvaný GAAR, General Anti-Abuse Rule, ktorý hovorí nie o jedinom účeli, ale jednom z hlavných účelov, respektíve je nejaké vymedzenie tohto základného ustanovenia a my ho máme
tieto špecifické anti-abuse ustanovenia máme asi vo štyroch variáciách. Jedno v súvislosti s dividendami, jedno v súvislosti so stratami. Potom je tu všeobecný general anti-abuse rule. Potom tu je judikatúra Krajského súdu v Bratislave, ktorý povedal, že vlastne sme tu mali doktrínu zákazu zneužitia práva, ktorá nikdy predtým nebola judikovaná. A proste celkovo ten náš právny poriadok v týchto ustanoveniach, ktoré by mali brániť zneužívajúcim praktikám, je strašne nesystematický. Kvantitu alebo kvalitu sa snažíme nahnať kvantitou a na konci dňa je z toho iba jedno veľké neprehľadné klubko a potom nie je vlastne jasné, že či to musí byť hlavný účel alebo jeden z hlavných účelov a tak ďalej. A ideme na ďalší hriech a ten je tiež veľmi populárny, najmä v poslednej, poslednej dobe, schránkové firmy a potápači. A ide o situáciu, keď sa istá rodina rozhodla založiť občianske združenie na podporu športových a kultúrnych a vzdelávacích aktivít. Pokiaľ je to dobré, pretože všetci chceme, aby sa nám rozvíjal tretí sektor, a aby skutočne ten tretí sektor rástol a podporoval spoločnosť na Slovensku. To je podľa mňa veľmi, veľmi chvályhodný cieľ, avšak problém nastáva, keď tá podpora je smerom k členom rodiny, ktorí založili samotné občianske združenie. A tu nastal problém v tom, že vlastne všetky peňažné dary, ktoré išli do občianskeho združenia, sa otočili naspäť a išli rodinným členom, ktorí vytvorili občianske združenie. A to sa úplne samozrejme nepáčilo finančnej správe, ale ani súdom. Toto je vlastne jeden z prelomových judikátov Českého najvyššieho správneho súdu ohľadom zneužitia práva v oblasti daní z príjmov. Jednak to môže fungovať cez peňažné dary, môže to fungovať cez asignácie dane, hej, tie 2%, čo poznáme aj tu na. A toto je asi taká veľmi, veľmi dá sa povedať jasná situácia, že keď je to vyslovene občianske združenie pre účely rodiny, ale samozrejme, keď sa pozriete na tú, keď máme my napríklad úpravu občianskych združení, je to veľmi štíhly zákon, ale je tam veľmi málo ustanovení a potom prirodzene môžu mať ľudia otázky. Nič také, tam žiadne ustanovenia, tam, ktoré by neobmedzovali nejaký účel toho občianskeho združenia. Potom to necháva priestor na kadejaké praktiky a štruktúry a zase na konci dňa je to na tej finančnej správe alebo na tom Českom najvyššom správnom súde, ktorý sa nad tým zamyslel a musel vyhodnotiť, či bolo jediným účelom tento celý mechanizmus, ktorý bol využitý. Možno sme ešte nepovedali, ale teda, že o čo išlo v tom mechanizme, že vlastne čo tam bolo to zneužitie práva, my sme vlastne išli odzadu, ako sa to judikovalo, ale vlastne čo bol problém, to občianske združenie bolo v poriadku, to sme si povedali, to myslím, že povedal aj najvyšší správny súd, ale vlastne problém bol to, že tie peňažné dary, ktoré vlastne slúžili na úhradu všetkých možných aktivít jednotlivých rodinných príslušníkov. Ak by nešli cez občianske združenie, tak by to bol štandardný prípad, že rodičia platia za nejaké krúžky a mimoškolské aktivity svojim deťom. Avšak keďže títo rodičia vlastne boli členmi a zakladateľmi občianskeho združenia a vložili to ako dar, tak si vlastne tieto náklady vedeli ako keby odpočítať od svojho daňového základu fyzickej osoby. Čiže vlastne tam bolo to zneužitie, že vlastne takto by to potom mohol robiť každý jeden rodič svojich detí. A ideme na falošné služby, fiktívne dodania. A tu máme pre vás pripravené videjko. A v zásade ide o to, že opäť národný šport na Slovensku je kupovanie bločkov. Každý pred koncom marca zháňa od známych rôzne bločky, aby si ich dokázal uplatniť do nákladov. A samozrejme, tento prístup nie je úplne šťastný, pretože ja si dokážem do nákladov uplatniť iba tie služby, ktoré skutočne využívam na svoju zdaniteľnú činnosť. Nikdy by sa nemalo stať, že si uplatním služby, ktoré na zdaniteľnú činnosť nevyužívam, čiže využívam ich na súkromnú potrebu, prípadne ich tie náklady by naložil niekto iný a ja som tam len dostal k bločkom.
Takže skutočne takto, takto ten systém na Slovensku nemá fungovať. A napriek tomu, že už je rok 2021, tak stále v praxi, najmä medzi malými podnikateľmi, vidíme, že to tak funguje. Môžeme asi pustiť videjko. A nech povedia, či vidia, ale videjko. Ja ho vidím. Aha, dobre. Super. Ale my vám každopádne pošleme prezentáciu, tam si to viete spustiť aj so zvukom. Pointa je, že skutočne tu nejak reportéri telefonovali na rôzne adresy, ktoré boli zverejnené na Badoši a podobne, a dokázali takto online kúpiť bločky, čo nie je samozrejme úplne šťastné. A je až paradoxné, akú odvahu majú ľudia, že sa do takýchto vecí púšťajú. Znamená to, že ten systém kontroly úplne nefunguje. A môžeme ísť ďalej. Dobre. A ideme na falošné úroky. To je už podstatne sofistikovanejší prístup k daňovým podvodom. A ak sme sa doteraz rozprávali o tých malých spoločnostiach, tak toto je hriech veľkých nadnárodných korporácií. Hej, toto je zase česká judikatúra, ktorou si veľmi pomáhame. My teda na Slovensku tej daňovej judikatúry, hlavne čo sa týka daní z príjmov, máme veľmi málo. Českí kolegovia nám častokrát nechápu, že ako my dokážeme interpretovať tie zákony a čoho sa vieme chytiť, keď nemáme judikatúru. Ale teda vieme sa pozrieť na tú českú judikatúru, ktorú slovenské súdy zvyknú aj citovať vo svojich rozsudkoch. A toto je zase trošku komplikovaná štruktúra, asi nemá zmysel ísť do detailov. V zásade je to vnútroskupinová transakcia a pred vykonaním transakcie to boli ziskové spoločnosti a kvôli nejakému účtovnému režimu zlúčenia sa po vykonaní tejto transakcie, po nejakom internom predpredaji a zlúčení vytvoril veľmi významná daňová strata, ktorá vlastne stiahla tú spoločnosť do straty, dovtedy zisková spoločnosť, ktorá platila významnú sumu daní, skončila v daňovej strate a teda žiadne dane neplatila. A súd sa pozeral na to, či to bola ozaj transakcia, ktorá mala iné hlavné účely, akým je zníženie toho daňového základu. Súd bral do úvahy viacero parametrov tej transakcie. Tomu danému konkrétnemu daňovníkovi nepomohlo, že tam bola nejaká korešpondencia s jeho daňovým poradcom, kde vyslovene sa fokusovali na tieto daňové úspory z titulu toho zlúčenia. Oni sa to snažili, ten daňovník, aj ospravedlniť tým, že to bola nejaká príprava vstupu na burzu. Keď sa bohužiaľ na to pozrel vtedy daňový úrad, zistil, že na burzu nakoniec nevstúpili. A po x rokoch včera na burzu vstúpili v Amsterdame, ale bohužiaľ už im to nikto nemôže spätne priznať, že to bol teda, že to bola ozaj legitímna príprava na vstup na burzu. A v tom čase, kedy to ten súd judikoval, čo bol myslím rok 2015, to rozsekol tak, že povedal, že podľa jeho názoru bol jedným z hlavných účelov tej transakcie bolo dosiahnutie daňovej výhody, na ktorú by inak ten daňovník nemal právny nárok, a teda dorúbil daň kvázi, my to voláme v našej hantýrke, disregardoval, teda škrtol tú transakciu, ako keby sa nikdy nestala, a dorúbil daň. Hej, a práve ako pri tých nadnárodných spoločnostiach je toto celkom štandardný typ transakcie. Keď kupujete investíciu, tak si založíte novú spoločnosť, do tej natiahnete dlhové financovanie. To dlhové financovanie vám generuje úrokové náklady. Tie úrokové náklady sú nedaňové, lebo jediný príjem, ktorý má tá nová spoločnosť, je príjem z investícií. Je to aj dividendový príjem,
a ten je v zásade daňovo neuznateľný. A na to, aby sa tá uznateľnosť dosiahla, tak sa Bitko, čiže tá investičná spoločnosť, zlúči so spoločnosťou, ktorá je na Slovensku, ktorá je operatívna, a tak sa to dlhové financovanie dostane do operatívnej spoločnosti. Na tom nie je nič zlé, pokiaľ sa to robí z nedaňových dôvodov, pokiaľ sa to robí z daňových dôvodov, tak nám vznikajú práve tie špekulatívne situácie. A môžeme ísť na ďalší hriech. A to je transferové oceňovanie. Veľmi populárna oblasť v poslednej dobe. Áno. O čo ide? Treba povedať, že tento hriech sa dá vlastne spraviť alebo vykonať iba závislými osobami. Osobami samozrejme myslíme právnické osoby, aj fyzické. Viac menej v nejakom väčšom meradle sa to robí s právnickými osobami. Vlastne čo sú závislé osoby a o čom je celé transferové oceňovanie, treba hľadať jednak na našej národnej úrovni, ktorá, ako hovoríme, je extenzívna, neprehľadná, ale toto je celkom dobre zadefinované. Nebudeme vás tu nejak bombardovať definíciou, kľudne si to pozrite, ako to tam vyzerá, koľko percent treba mať na to, aby ste sa kvalifikovali za závislú osobu. No a potom samozrejme máme nejakú nadnárodnú, medzinárodnú úroveň, kde sú upravené tieto závislé osoby a čo môžu a nemôžu, čo je ešte nejaká daňová optimalizácia, čo je už nejaký daňový hriech. A o tom nám hovorí OECD. Čiže s tými detailami asi vás nebudeme zaťažovať, ale poďme sa pozrieť teda na ten daňový hriech. Takže máme spoločnosti závislé osoby, ktoré sa kvalifikujú podľa zákona o daní z príjmov. Tie majú nejaký holding a medzi sebou robia nejaké transakcie závislých osôb. A vlastne holding si všimne, že tuto mám nejakú spoločnosť A v krajine A, spoločnosť B v krajine B. A pozrie sa na to, že ako im to tam vychádza na konci roka, aký majú výsledok hospodárenia a podľa toho, v ktorej krajine sa nachádzajú, aká je sadzba dane právnických osôb, s príjmom právnických osôb, tak vytvoria transakciu, ktorá môže a nemusí mať, v našom prípade, ak ide o daňový hriech, tak nemusí mať skôr kategória, nejakú reálnu substance, nejaký obsah, niečo, čo sa stalo. A na papieri spoločnosť B poskytne spoločnosti A služby, za čo samozrejme spoločnosť A zaplatí nejaké peniažky do spoločnosti B. Výsledkom je, že tá spoločnosť B síce bude mať vyšší základ dane, avšak ak v tej krajine je signifikantne nižšia sadzba, tak zaplatí menej na tej výslednej dani. A zároveň, keďže spoločnosť A zaplatila za takéto fiktívne služby, tak si tým znížila základ dane a tak odvedie menej, aj keď zvyšou sadzbou. Takže vlastne takto holding si vie optimalizovať. Samozrejme, predstavte si, že tých spoločností je X. Hej, tuto máme len dve. Ale vlastne, keď holding si to takto pekne urobí svoj rešerš a zistí, že kde sa aké dane platia, aká je tam sadzba, na čo sa to aplikuje, tak veľmi dobre si vedia takýmito fiktívnymi poskytnutiami služby optimalizovať vlastne tie svoje platby dane v jednotlivých krajinách. Čo nie je úplne v poriadku, ak tam nie je ten substance, ten nárok na to poskytnutie služby, za tým nič nie je. A na toto sa tiež vlastne už aj slovenské daňové úrady veľmi radi pozrú, že či naozaj to poskytnutie služieb, to si predstavte radovo, to môžu byť desiatky miliónov ročne, ktoré poskytujú akože na papieri slovenské spoločnosti, alebo sú poskytované slovenským spoločnostiam. To transferové oceňovanie je veľmi taká zaujímavá téma. Podľa mňa pre právnikov je zase zaujímavá tá interakcia s právom. Keďže my máme okrem daňovo-poradenskej kancelárie, máme aj právnu kanceláriu a jedna z vecí, čo ma napadá, čo sme napríklad nedávno riešili, je, že v rámci tohto transferového oceňovania je cieľom, aby v jednotlivých krajinách tej skupiny sa zdanilo vždy iba toľko, koľko by sa malo zdaniť, koľko by zdanila nejaká nezávislá strana, ktorá by robila úplne rovnaký biznis ako tá závislá strana. A toto sa napríklad rieši niekedy aj nejakými fakturáciami na konci roka. A keď sa vlastne dorovnáva nejaký profit, ktorý vyjde z nejakej štúdie, koľko by to malo byť u nezávislej strany. A niekedy takéto fakturácie nemajú nejaký základ vlastne v reálnej transakcii. A čo sme sa napríklad stretli, je, že sú fakturácie napríklad na báze tých OECD smerníc pre účely transferového oceňovania. Hej. A s týmto napríklad si lámeme hlavu s našimi právnikmi, že či takéto niečo je zase asi z toho daňovo-právneho pohľadu
legitímne, hej, keďže sa sleduje ten vyšší cieľ tej správnej alokácie toho zisku. Otázka je právny pohľad, hej, že či to je, čo to je za plnenie, či to vôbec je akceptovateľné, tak toto robiť. A potom to má samozrejme nejaký účtovný rozmer, hej, že keď sa vykazuje nejaký výnos a tak ďalej. Čiže tá interakcia toho transferového oceňovania práva, účtovníctva, dane z pridanej hodnoty, hej, keď sú tam nejaké transakcie, ako sa na to aplikuje dane z pridanej hodnoty, je to veľmi zaujímavá téma. Čiže ak správne chápem, z daňového hľadiska ja tú úpravu musím spraviť a z právneho hľadiska neviem nájsť titul, na základe čoho mám spraviť tú úpravu, pretože pri tých nadnárodných skupinách ja mám interakcie len s niektorými spoločnosťami v skupine, avšak s tou spoločnosťou, s ktorou mám spraviť úpravu, mi chýba právny titul, nemám s ňou žiadne transakcie, avšak OECD, ale vlastne aj slovenská daňová legislatíva ma núti tú úpravu spraviť. Áno, ale vlastne máme tiež judikatúru nášho najvyššieho súdu, ktorý hovoril, že síce nie OECD TP guidelines, ale komentár k modelovej zmluve nikdy nebol publikovaný v slovenskom právnom poriadku, nie je všeobecne právne záväzný. Hej, TP guideliny tiež podobne neboli nikdy publikované, hej, takže je to také veľmi, by som povedal, že na vode, že či môže byť titul pre fakturácie, hej, nejaký súlad z OECD Transfer Pricing guideliny. A môžeme ísť na ďalší riek? A to je falošné bývanie. Hej. No, sem. Áno. Falošné bývanie. Myslím si, že máme z praxe pomerne veľa príkladov úspešných športovcov, ktorí síce reprezentovali Slovensko, avšak rezidenciu pre daňové účely na Slovensku nemali. Mali ju v krajine, ktorá mala podstatne nižšie až nulové daňové zaťaženie. Teraz tak najvýkonnejší prípad si spomínam, že Monako veľmi často figurovalo v týchto prípadoch. Hej, malé bytiky v Monaku, alebo adresy. No, alebo arabské krajiny. Hej, samozrejme, Emiráty a podobne. Je to tiež niečo, čo sa človek dočíta v médiách asi dosť často. Čiže funguje to v podstate tak, že ako náhle dosahujem nejaký príjem, pokiaľ som daňovým rezidentom na Slovensku, to znamená, mám tu stály byt, mám tu centrum životných záujmov, všetko zdaňujem na Slovensku, svoj celosvetový príjem. Ako náhle by som dokázal zmeniť tú daňovú rezidenciu na inú krajinu, tak na Slovensku zdaním iba príjem, ktorý sa týka aktivít na území Slovenskej republiky. A práve z toho dôvodu je to také atraktívne, keďže na Slovensku to daňovo-odvodové zaťaženie fyzických osôb je pomerne vysoké. Hlavne, čo sa týka kapitálových príjmov, aj vlastne ľudia, ktorí majú väčšinou zdroje, sú dosť mobilní, hej, vedia v zásade sa zobrať a presťahovať sa zo dňa na deň a najväčšinou tí bohatší ľudia, ktorí disponujú väčším kapitálom. U nás napríklad daň fyzické osoby z predajov akcií alebo podielu, pokiaľ nie sú verejne obchodovateľné, tak je to de facto 39%, ne, keď sa pozrieme na daň z príjmov a ešte aj zdravotné odvody. Čiže toto je určite niečo, čo môže motivovať tých daňovníkov hľadať aj iné miesta. Hej. A otázka potom je, že či reálne sú v tej inej krajine, či tam je báza pre tú rezidenciu v inej krajine a či to nie je všetko iba na oko a reálne sú vlastne väčšinu roka na Slovensku a to by potom znamenalo, že tá rezidencia vlastne v zahraničí nemá žiadnu bázu a malo by sa to predsa zdaniť tie príjmy na Slovensku. Hej. Ja by som povedal, že vlastne súčasná pandemická situácia je trošku obmedzila mobilitu týchto ľudí, čiže s týmto sa už tak často nemusíme stretávať v poslednom období. Na druhej strane, ako to, čo Ciro povedal, vystupujú nám tam iné prípady a to sú prípady tých kapitálových príjmov. Napríklad bitcoiny sú veľmi populárne a opäť tá téma sa tak rozprúdila pred lehotou na podanie daňového priznania. Ako bitcoiny máme tam, že či nie je zachytiteľný podvod. Hej. Bitcoin
nie je to úplne anonymný nástroj. Pri kryptomenách sa jedná o tzv. Pseudoanonymitu, lebo v tých ledgeroch a v tých blockchainoch je to vždy zaznamenané. Hej, a otázka je to iba priradiť tej konkrétnej osobe. A nejak by sa to dalo, ale samozrejme zatiaľ sa iba napríklad o tom diskutuje na európskej úrovni, že či by sa takéto niečo, transakcie s kryptomenami mali reportovať alebo nemali. A teda samozrejme pri tých bitcoinoch zase sme v tej tzv. 39% sadzbe, tzv. Kompletka, ktorú voláme my v daňovom žargóne. A zatiaľ čo je v iných krajinách, tie sadzby sa hýbu rádovo nižšie. Hej. A keď sa napríklad teraz pozrieme, že to je aktuálne na 60 000 eurách jeden bitcoin, pred rokom to bolo možno 6 000, čiže máme tam 10-násobný nárast a dá sa povedať, že ľudia, ktorí tomu dostatočne verili a teraz zrazu mohli prísť úplne k veľmi, veľmi veľkému bohatstvu. Hej? A je to nejaká taká prirodzená ľudská pohnutka. Hej? Urobil som veľmi dobré investičné rozhodnutie a zrazu štát ma chce zdaniť 39%, 25 plus 14% neobmedzené zdravotné odvody, čo je aj v širšom európskom meritku nie úplne bežné. Sme celkom unikát, že v podstate na tento druh príjmov uplatňujeme aj zdravotné odvody. A skutočne akože tých ľudí to navádza na rôzne dosť pochybné schémy. Jednak smena tých daňových rezidencií, po druhé nepriznávanie tohto príjmu. Prípadne som zachytil, že rôzne darovacie zmluvy sa riešia. Toto nie je úplne zdravé prostredie. Čiže zasa tu ten štát je možno príliš reštriktívny a tých ľudí motivuje nesprávnym spôsobom. Hej. My v rámci IVA je tiež okrem tých štandardných daňov poradenských projektov sa venujeme niekedy aj tzv. Policy projektom, tiež v spolupráci, to bol vlastne širší projekt pod zaštitou Európskej komisie, sme pripravovali správu pre ministerstvo financií, pre Národnú banku ohľadom toho, ako lepšie pristupovať k tým tzv. Fintechom a k týmto finančným inováciám. A tam napríklad sme odporúčali, aby bol štát férovejší, aby si vypýtal svoj ten fair share, ktorý sa v daniach používa dosť často a na druhej strane, aby chcelo tých daňovníkov, aby boli transparentní, aby tie príjmy nahlasovali. Lebo teraz je to ozaj tak, že tie sadzby sú ozaj drakonické, ale pokiaľ nie je nejaký reporting, pokiaľ človeka vyslovene nenahlási jeho banka, hej, keď mu na účte, keby to reálne zrealizoval ten príjem, keby mu tam naskočilo niekoľko 100 000 eur alebo podobne a pokiaľ mu ho nenahlásila nejaké tej finančnej spravodajskej jednotke, tak reálny ten dosah, reálny výber je, dá sa povedať, dosť limitovaný. Takže to je možno nejaký taký zmene paradigmy toho zdaňovania a možno byť férovejší ku daňovníkom a ozaj zlepšiť tú kontrolu a kultúru toho prihlasovania tých príjmov. Dobre. A týmto sme ukončili problematiku siedmých daňových hriechov. Ešte by sme dali samozrejme priestor na otázky, pokiaľ máte. Nevadí. Pokiaľ nie sú otázky, tak samozrejme tým, že toto je celé nahrávané s kľudom, zamyslite sa nad tými oblastiami, ktoré sme diskutovali. Ak by sa vám následne vynorili otázky, môžete nás kedykoľvek kontaktovať. Prezentáciu vám samozrejme poskytneme. Bude tam aj informácia o našich študentských aktivitách. Práve v súčasnosti rozbiehame súťaž Tax Challenge, v rámci ktorej študenti majú možnosť skúsiť si prácu skutočného daňového poradcu a budú pracovať na konkrétnych situáciách. Časovo to nie je veľmi náročné. Výstupom má byť krátka prezentácia, ktorú by sme si spoločne pozreli. A tie ceny sú celkom motivačné, čiže tí, čo sa dostanú do finále,
tak budú aj finančne ohodnotení. A viacerí vlastne sme sa aj dostali k daniam cez podobné súťaže. Hej, dane, málo kto je taký, že sa narodí s tým, že chce byť daňový poradca. Bože, ale to povolanie nie je možno v nejakom takom širšom vnímaní spoločenskom až také atraktívne. Je to možno brané ako niečo skôr nudné a my môžeme povedať, že to úplne tak nie je. Hej, hlavne keď človek má teda možnosť pracovať v nejakej medzinárodnej firme, rieši projekty, vidí do veci, ktoré sa dejú, aké transakcie sa dejú, lebo každá jedna transakcia, ktorú podnikateľ urobí, má daňový rozmer. Preto okrem jeho právnika, ktorého má určite, tak väčšinou má aj daňového poradcu. Nechcem hovoriť, že kto je pravá ruka, kto je ľavá. To nebudem nejak špecifikovať, ale teda dane sú určite zaujímavá oblasť a možno troška zaznávaná, nie taká známa. Výborne. Takže aj ten link na to, aby ste sa mohli prihlásiť na Tax Challenge, bude uvedený v tej finálnej prezentácii, ktorú vám pošleme. A budeme veľmi radi, ako keď sa vás čo najviac prihlási. Skutočne tam ide o to mať trošku zábavu a popri tom sa niečo naučiť o daniach. Hej. Určite študenti možno, ktorí sa orientujú v tejto problematike, tzv. Portál Challenges, hej, a kde tu našu Tax Challenge nájdete a viete sa na ňu prihlásiť. Čiže je to nejaká výzva, a či si viete otestovať vaše schopnosti študentské. Ja keď som robil podobnú súťaž, tak som o daniach netušil absolútne nič. A nakoniec som kariérne skončil pri tom, čiže človek nikdy nevie. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne. Predsa nám tu pribudla jedna otázka v čete. Ak dovolíte, tak vám ho prečítam. Dobrý deň, chcela by som sa opýtať, či máte nejakú predstavu, ako by sa mohla slovenská legislatíva zlepšiť. Je to podľa vás možné, alebo otázka do vzdialenej budúcnosti? Vopred ďakujem za odpoveď. No, aktuálne máme na stole, hej, hoci tá vláda má teraz momentálne problémy sama so sebou, tak boli zverejne nejaké tézy tej daňovej reformy. My ten systém máme taký dosť vážny, lebo bola tu tedy tá prelomová reforma 2004, ktorá úplne zmenila to ťažisko zdaňovania vo vzťahu k priamým daniam, vo vzťahu k nepriamým daniam a na okor priamých daní. Priame dane boli nastavené atraktívne. Postupom času samozrejme sa tam objavili nejaké iné nánosy. Boli samozrejme vlády s iným pohľadom na vec. Posunuli sme sa skôr do fázy, že sme krajina s najväčšou sadzbou dane z príjmov v regióne, čo nie je pre podnikateľov úplne atraktívne, hlavne keď sa zahraniční podnikatelia a zahraničné skupiny rozhodujú o tom, kde umiestnia svoje investície. Ale okrem tej samozrejme sadzby je tam viacero nejakých problémov pri aplikovaní tých predpisov. Alfa a omega pri podnikaní je právna istota. A to je u nás na Slovensku strašný problém. My máme síce inštitút záväzných stanovisk, ktorých v praxi vôbec nefunguje momentálne, alebo je to tam nastavené tak, že môžete zaplatiť 30 000 eur, čo nie každý daňovník chce zaplatiť. Je tam trošku opatrnosť a niekedy bohužiaľ aj alibizmus pri nastavovaní toho zoznamu tých ustanovení, kde by štát reálne dal nejaký záväzný výklad. Je to veľmi úzky zoznam v iných krajinách okolitých, či sú to Maďari, samozrejme tie krajiny typu Holandsko a tak ďalej, kde tieto tzv. Rulingy alebo private letter rulingy fungujú, to majú nastavené úplne inak, čiže najväčší problém je samozrejme tá právna istota, to je, dá sa povedať, mimo nejakej ideológie, že či to vnímam skôr pravicovo alebo ľavicovo, či by som mal zdaňovať cez nepriame dane alebo cez priame dane, čiže ja vnímam asi najväčší problém tú právnu istotu. Ja tiež, akože skutočne, keď sa pozrieme, tak tú preventívnu časť my máme prepracovanú do úplného detailu, čiže máme kopec pravidiel, ale
A potom ten samotný výklad, to uplatňovanie týchto pravidel je nejasné. A tá kontrolná činnosť dosť pokrivkáva na Slovensku. A práve to dosiahnutie právnej istoty napríklad tými záväznými stanoviskami, to znamená, že daňovník by sa dokázal obrátiť na finančnú správu, dostal by stanovisko, o ktoré sa môže v nasledujúcich rokoch opierať a bude právne záväzná aj počas daňových kontrol, tak to by tomitovú priestoru neskutočne pomohlo. A skutočne to nie je nejaká kontroverzná oblasť, je ľahko priateľná. Je tam ale samozrejme stále obava zo strany finančnej správy, že zavedenie takýchto záväzných stanovísk v prípade, ak by tie stanoviska neboli dostatočne kvalitne pripravené, by mohlo spôsobiť v budúcnosti eróziu daňového základu u daňovníkov. Pozerám, že ešte máme jednu otázku týkajúcu sa opatrení proti daňovým únikom, ktoré my považujeme za najúčinnejšie a tie, ktoré by sme my navrhovali. Ja sa asi zase vrátim k tomu, čo sme vraveli pri tých kryptomenách. Keď sú pravidlá nastavené férovo a fakt sa potom daňovníkovi neoplatí investovať do nejakých uhýbacích manévrov, tak väčšinou racionálne uvažujúci daňovník radšej zaplatí ten svoj fair share dane a nie je motivovaný niekde príjmy vyvádzať mimo Slovenska a tak ďalej. Čiže ako moje nejaké odporúčanie, určite sa zamyslieť, kde to dáva zmysel to zdaňovať, akými sadzbami, hej, pozrieť sa v regióne, hej, keď sme fakt niekde uletení mimo 10, 15, 20% vyššie, ako sa zdaňujú pri podobné príjmy inde, pri súčasnej mobilite ľudí a kapitálu, hoci nejakým spôsobom ovplyvnené covidom krátkodobo, tak tí ľudia väčšinou potom hľadajú alternatívne cesty. Čiže nastaviť férové pravidlá, nastaviť tú právnu istotu, o ktorej sme sa bavili. A tam je určite predpoklad, že by sa to mohlo napraviť. A samozrejme, teraz vidíme aj nejaký nový vietor na finančnej správe. Nastúpil pán Žežúk s veľmi zaujímavým programom opatrení, ktoré by chcel realizovať. Proti tomu sa určite nedá čo namietať. Daňovníci, drvivá väčšina daňovníkov má dane podchytené správne a chcú mať férový vzťah so štátom. Bohužiaľ, samozrejme sú tu aj nejaké skupiny ľudí, ktorí budú niečo skúšať podvodného charakteru a podobne, ale zase nie je správny prístup určite penalizovať tú väčšinu tých daňovníkov, ktorí plnia pravidla kvôli tej menšej skupine alebo tej minimálnej skupine, ktorá realizuje tie podvody. Ja úplne súhlasím. Ešte by som možno zase zopakoval, že tá kontrolná činnosť na Slovensku absolútne pokrivkáva. A máme kopec informácií v našich databázach na základe medzinárodnej výmeny informácií. A popravde ja vidím veľmi sporadicky, že tieto dáta sa skutočne aj používajú. Že mali by sme oveľa viac pracovať s tými dátami, ktoré máme v súčasnosti v dispozícii. Čiže tá loptička je vo veľkej miere aj na strane finančnej správy, aby už dokázala využiť tie nástroje, ktoré sú. A ešte tu je návrh, že či skúška spoľahlivosti pre zamestnancov finančnej správy. Ja sa pozerám na to tak, že namiesto nejakých priznaní alebo niečo takého, štát by mal vedieť tých ľudí zaplatiť, aby neboli motivovaní niečím iným. Ja keď som videl, že aký má byť plat sudcu Najvyššieho správneho súdu slovenského, tak je to bohužiaľ smiešne. Keď bežný programátor alebo proste človek, ktorý mladý IT professional po škole dokáže zarábať toľko, čo sudca Najvyššieho správneho súdu, ktorý má rozhodovať o aj miliónových sporov a podobne. Bohužiaľ, pokiaľ budeme to vnímať takto, že keď štát zaplatí tých ľudí tak, ako sa má, tak to bude hneď rozmazávané
v bulvárnych médiách a podobne. Proste, keď chceme, aby tí ľudia neboli motivovaní brať úplatky a podobne, musíme tých dobrých ľudí ozaj vedieť zaplatiť. A určite, keď sú tam ľudia fakt ani nie s priemernou mzdou, tak keď rozhodujú o sumách, vysokých sumách, tak štát im bohužiaľ dáva nejaký incentív, aby boli otvorení aj tým nekalým praktikám. Vytvárajú sa práve tie negatívne motivácie a samozrejme každý človek má nejaké základné potreby, ktoré potrebuje naplniť. A skutočne ako keď tie platy sú pod priemerom, tak taký systém nedokáže v praxi fungovať. OK, pozerám, že sme nové otázky už nepribúdajú a myslím, že sme skoro na minútu presne vyčerpali čas. Tak, takže veľmi pekne ďakujeme, že ste si nás dneska vypočuli. Veríme, že budeme mať príležitosť si to zopakovať niekedy v budúcnosti. A ako vravím, ak by vás napadli akékoľvek otázky, s kľudom napíšte. A rovnako, keby ste mali záujem prihlásiť sa do našej Tax Challenge, budeme veľmi, veľmi radi. Ďakujeme za váš čas a želáme príjemný obed. Dovidenia, do počutia. Ďakujeme veľmi pekne. Ja by som sa chcela poďakovať v mene celej právnickej fakulty za takúto zaujímavú a obohacujúcu prednášku odborníkov z firmy Ernst & Young, teda mladému dynamickému kolektívu. Verím, že sa vám táto prednáška páčila a budeme sa tešiť na ďalšie prednášky v právnych piatkoch online. Prajem všetkým pekný deň. Dovidenia.